Marek dietu. Okrem toho, že jar je už na obzore, sa o tomto mesiaci hovorí ako marec, mesiac knihy. Viete ale prečo? Marec ako mesiac knihy oslavuje už dlhé desiatky rokov. Konkrétne to je už od roku 1955, kedy ho v bývalom Československu vyhlásili na počesť Matia Hrebendu Hačovského. Cieľ bol naozaj jednoduchý. Chceli tak podporiť záujem o knihy. Práve spomínaný Hačovský je s marcom spojený i inak. V tento mesiac sa narodil i zomrel. Bol to širiteľ slovenskej a českej knihy a aj keď bol slepý, jeho handicap mu nejako nebránil v jeho vášni zbieraní kníh. Do mesiaca knihy zapadal aj týždeň slovenských knižníc. Pravidelne sa organizoval posledný týždeň v mesiaci a vyhlásila ho Slovenská asociácia knižníc v roku 1999. Našich spolužiakov sme sa opýtali, čo zaujímavé najradšej čítajú. Ktorý literárny žáner najradšej čítaš? Román. Fantasy. Dievčenský román. Sci-fi a fantasy. Sci-fi. Fantasy. Sci-fi a fantasy. Sci-fi. Vymenila by si knihu za tablet a prečo? Určite nie a asi preto, lebo kniha si myslím, že mi dá viac ako tablet. No, asi by som ju skôr nevymenila, pretože tá kniha je fyzická vec, není to len tak na tablete nejako urobené, napísané, takže asi skôr nie ako áno. Asi nie, lebo v knihe sa dá listovať, čítať a dozvieš sa všetky veci, čo je o tej knižke. Áno, lebo aj na tablete sa dá čítať. Áno, lebo na tablete sa viacej naučím. Nie, pretože kniha má väčšiu hodnotu. Nie, lebo tablety nám kazia zrak a nie sú nášmu zdraviu prospešné. Nevymenila, lebo v knihe sa viem dozvedieť nové veci a viem si ju aj prečítať. Áno, vymenil, lebo z knihy sa dozvieme veľa informácií, ale aj z tabletu a na tablete sa môžete ešte aj zabávať. Nie, pretože tablet by sa mi mohol vybiť a kniha nie. Akú najdlhšiu knihu si prečítala? Vyše 500 stranovú. Má cez 400 strán. Ready Player One sa to volalo. 94 stranovú knihu. Vyše 100 strán. Ktorý spisovateľ je tvoj najobľúbenejší? H.P. Lovecraft. Preslavil sa svojou hororovou sci-fi a fantasy literatúrou a žil na prelome 19. a 20. storočia a je jedným z najznámejších spisovateľov hororovej literatúry. Tomáš Janovic. Jaroslava Blažková. Daniel Hevier.